Je 1. február 2025, Filakovské skalky, nadmorská výška 351 metrov, nad morom 2 milióny rokov, staré skaly, zaujímavá flóra, je to odhalené, inak je to tu celé zarastené, veľa záhrad, ale veľa aj takých zanedbaných záhrad a skaly zľava, sprava, nadmorská výška 351, to nie je dôležité, chodil tady, ale to aj kapitán Filakovského hradu František Vešeleni, za Máriou Séči okolo roku 1630, 17. storočie. Je tu aj cesta Mária Séči, čiže chodil z Filakova na Muránsky hrad. No a teda žena vraj to bola, mala 3 mužov, posledný bol Franjo Vešeleni, povstalec, šlachtic, ktorý bojoval proti Habsburgovcom. Dopadlo to ako vždy, Habsburgovci vyhrali, mal tragický koniec a Mária Séči sa ešte pár rokov dožila. Chodívame aj na Muránsky hrad, na kopec Cigánku a toto je vlastne taká relevancia alebo niečo, čo súvisí s Muráňom, aj keď tie skaly tu nie sú také, ako by mali byť, ako také veľké ako Cigánka, je to tu upravené. Tak ešte jeden pohľad na Filakovské skaly, Füleky, takže Turci si zvolili Filakovo za strážny hrad, vládli Hornému Uhorsku dlho. Takže ešte raz, takto to tu vyzerá. Inak je to tu veľmi zarastené. Popisky. Ešte prístrešok. A to je naozaj dnes celé.